nielen právny vzťah, ale aj vzťah slušnosti sa opýtať, keďže nie som zamestnancom ani študentom našej fakulty, či mi bude u vás umožnené, aby som tu vystúpil. Sa pani opýtala, to rušilo pani profesorku, že či viem, prečo som tu. Viem, prečo som tu, pani. Myslím si, že aj vy, aj ja sme vzdelaní a som informovaný o dianí, ktoré sa tu deje. Uistujem vás, že som prišiel z vlastnej vôle a som svedomý následkov svojej práce. Predtým, ako sa vám prihovorím s tým, čo vám chcem povedať, považujem za nevyhnutné po tom, čo som počul uviesť pár poznámok tak sčítaného i počutého od pána vášho dekana. Pána dekana, ja som pána, ktorá nepočul, som tu ešte nebol, hej? Som bývalý vyšetrovateľ a preto môžem vás ubezpečiť, že na vstup do obydlia potrebujete príkaz sudcu. Nie je to, že sa rozhodol, nie je to, že to, prepáčte, nie je to, že sa rozhodol niekto urobiť kontrolu PN-ky. Tu môže vykonávať sociálna poisťovňa a zamestnávateľ po súhlase, milá pani. Do obydlia môžete vstúpiť komukoľvek len na základe príkazu sudcu. Inak do obydlia nemôžete vstúpiť bez jeho súhlasu. A to nemá nič spoločné s tým, čo tu bolo prezentované. Druhá vec, samozrejme ja sa nestačím diviť na tom, že také elementárne veci, ktoré vyplývajú z zákonníka práce, ako je doručovanie a ochranná lehota, sú pre vás, zdá sa, neznámou. Ja považujem z môjho pohľadu povedať iné. A síce, táto fakulta, pán rektor, ako tu vidíte, a verím, že príjemne sedíte, vznikla vďaka mestu Púchov a firme Matador a iným podnikom, ktoré sú odtiaľto. Ja si nepamätám, že by pre jej vznik, pre jej etablovanie a pre jej fungovanie Trenčianska univerzita čímkoľvek výrazne prispela. Keby nebolo ľudí z Púchova, keby nebolo firiem z Púchova, tak táto pôda tu nie je. To je poprvé, čo treba povedať. Prosím, nerobte úkony, ktoré by mohli viesť človeka nemajúceho úcte svojho protidiskutéra k tvrdeniu, že sa chválite cudzým perím. Chcem povedať, že ľudia, ktorí tu sú a poznám ich aj osobne a poznám ich roky, sú ľudia, ktorí na tejto fakulte pôsobili nielen ako vyučujúci, ale veľakrát práve strojcovia zariadení, zháňači tých zariadení, manažéri, udržiavateľe, o čom nemáte ani len predstavu, ako sa dialo. To je dôležitý argument. A napokon považujem za dôležité povedať, pán rektor, keď niekam prídete, prosím, a to u mňa to tak zaužívané, a verím, že aj v meste Trenčín, a prichádzate na akademickú pôdu ku kolegom a k budúcim kolegom, ktorí nemajú ani 3, ani 4 roky, sú dospelí ľudia, tak si to vyžaduje aj určitý chochmes. Nie sme pri riadení nejakej primitívnej Ja som nepovedal vo svojom príhovore, priatelia, ani jeden vulgarizmus, nič urážlivé. Patrí sa, pán rektor, keby ste toľko ústy venovali, ja som dopočuť ma dokonca. Ja si nevyžadujem, aby ste môj názor prijali. Čo je pre túto fakultu dôležité, a chcem povedať, táto fakulta sa snaží o oddelenie od Trenčianskej univerzity a úplne právom. Ak toto vedenie, ktoré je, dotiahlo univerzitu k strate akreditácie, dotiahlo ju k tomu, že je spájaná s mnohými korupčnými aférami, považujem za amorálne, pán rektor, aby ste prijímali odmeny za riadenie. A prosím, pochváľa študentov. Každý človek v každom zamestnaní je odmeňovaný za svoje reálne výkony, ktoré majú svoje opory v hodnotiacom systéme. Trenčianska univerzita, pokiaľ viem, aj mi to známe, opravte, prosím, prišla o svoje postavenie, ktoré mala. Ja podporujem to,
A netají sa tým, aby sa táto fakulta oddelila a išla pod také pracovisko, kde nebudú rizika korupcií, príjmania na univerzitu pokutným spôsobom, vyštudovania za 2 roky alebo za rok a pol, a kde vedecká činnosť bude mať takú úroveň, ako má. Vy nie ste malé deti. Ja som vo vašom veku končil vysokú školu, keď prebehla tzv. Nežná revolúcia. Zdá sa, že história sa... Nie som žiadna politická strana, pani moja. Ja som nezávislý kandidát. Nie som žiadna politická strana. Nerobím to. Ja sa to príklad povedal. Študenti, myslím si, že ste dospelí ľudia. Ani ja, ani nikto, ani oni vám nemusia hovoriť, čo máte robiť. Koniec koncov, vy ste vlastník vlastnej budúcnosti a vy rozhodujete o tom, kam sa dostanete, akú školu skončíte a na základe čoho vás niekde príjmu alebo nepríjmu. Ak máte pocit, študenti, že vaša škola je v ohrození, že váš dekán, a ja sa tomu pridám, že ho podporujem, lebo to je slušný chlap, ako sú tu iní, ktorí podľa mňa Evžena, tak je hodné. Vyhláste okupačný štrajk. Máte právo, to je akademická sloboda, je to ústavná sloboda. Bránte sa takým spôsobom, aby ste svoje práva uhájili. Nerobte, prosím, žiadne poškodzovania majetku. Nezníže sa k ničomu, či by ste spáchali trestný čin. Ale určite sa nenechajte manipulovať ako nejaké ovce. Ste dospelí ľudia a tu sa hrá nielen o váš osud vo vašom ročníku, ale o vašich nasledovníkov a predchodcov, ktorí vám urobili dobré meno a vyšľapali to renomé, ktoré vaša fakulta dnešného dňa požíva. Ja budem hovoriť za seba, aby to nebolo, že zneužívame čokoľvek. Na politickej pôde mestského zastupiteľstva budem podporovať všetky vaše zákonné kroky, čiže vyzývam, nerobte žiadny neporiadok, nerobte žiadne zničenie majetku, strážte si ho a kontrolujte, kto vám kam vstúpi a ako. Vy môžete urobiť svoje hliadky, môžete urobiť svoje výbory. A pokiaľ bude teda podporu z mojej strany, zo strany mesta Púchov budeme sa snažiť, ju dostanete v každej jednej chvíli. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánu primátorovi za povzbudivé a podporné slova. Dobre, môžem... Nech sa páči, pán rektor. No, vážený pán primátor, ja si vás veľmi vážim. Zaujímavé, že ste nehovorili nič také, čo by som aj ja nemohol akceptovať. Ste povedali niečo z histórie tejto fakulty, ktorá bola jednou zo zakladajúcich celej univerzity. Samozrejme, veľká podpora Púchova, nikto to nič neberie. Samozrejme, tomu sa ma dotklo, že ste mne alebo na tomuto vedeniu univerzity, ktoré je tam 2 roky, prisúdili chyby, ktoré robil niekto iný. Ste ho rozprávali o nejakej korupcii, ste rozprávali o niečom, že sa tam nejaké peniaze vyberali. Ja som iba o peniazoch nič. Ja som o peniazoch pán rektor nepovedal nič. Ja som povedal o korupčnom správaní, ktoré bolo zverejnené ohľadne príjmania študentov, absolvovania jednotlivých fakult. To sa v Púchove nikdy nestalo, chvála Bohu. No ale to sa stalo. To je v poriadku na chválu tejto fakulty, samozrejme. To, čo tu pán primátor povedal, to sa týkalo, predsa všetci vieme, ktorej fakulty, a to sa odstránilo tým po kontrole ministerstva, bolo treba nejaké opatrenia a tie opatrenia bolo treba naplniť. A to sme urobili.